naši spoluobčania. Ako vaša nová starostka, žena, som nesmierne rada za tento film. Ale ešte musí odležať pol hodine, pol roh. Stop! Aj do p***s tú materiál. Insert random shit sráni po druhé. 65 lomené 8 po tretie. Po štvrté. A nezabudni si to zapísať do tvojej knihy, aby snak sa vie teraz j*** mu mater. Ja to tvoja ľuda ryba. Ja viem, že som povedala ľuda. Poprvé. Po druhé. Po tretie. Po štvrté. No, komu tam do p***e cinká ten telefon? Ty si Maďar? Mne to nevadí. Ja mám susedov Maďarov a keby si nám zaspíval jednu maďarskú pesničku. A možno to je dobre. Nebude sa ničoho pamätať a môžeme ho korigovať. Do a bome... Fedor, ty si kde? No, ľudia boží, ako sa nám to mohlo stáť? No tak ten nalobil zas. Zdravujem, tak sa prosím, po začátku. No, ľudia boží, ako sa nám to mohlo... Zdravujem. Maruš, už nesmieš sa smiať. Tak teda kto? To som doj... To bol von. Vina je ten štáp. Čím ma tak. Stop, nevybuchujte. Ať to neodpaluje, ať nic neodpaluje. Maky, vy ste ma nepočuli? Výbuch, nevedela som, čo to je to. Prepáč. Ako náhle poviem výbuch, tak to musíte hneď odpáliť, hej? To je teroristický útok na slovenský štát! To je idylická dedina. Na Slovensku republiku, je slovenský štát! Dehodoulen, poďme po začátku, Každého tu nás, každého tu zabrať.